Živočíchy v zime migrujú, hibernujú alebo zostávajú vo svojich príbytkoch, no nespia. Klimatické zmeny však prinášajú do týchto zaužívaných rituálov zmeny. Dokážu sa na ne zvieratá adaptovať a ak áno, vedia to urobiť dostatočne rýchlo? Čo sa stane, ak sa v reťazci týchto udalostí, ktoré spúšťajú nízke teploty, niečo vynechá, nepodarí, nestane, alebo sa naopak stane niečo neočakávané? Klimatické zmeny žiaľ nezasahujú len nás ľudí, ktorí ich do veľkej miery spôsobujeme, ale aj živočíchy, ktoré za nič nemôžu. Mojím dnešným hosťom je Marek Semmelbauer z Ústavu zoológie Slovenskej akadémie vied. Zaoberá sa najmä faunistikou, morfológiou a systematikou múch, čeľade, Lauxinidae. Vo voľnom čase sa aktívne podieľa na ochranárskych aktivitách v Bielych a Malých Karpatoch, na Záhorí a Podunajsku, pozoruje prírodu a číta veľa kníh o evolučnej biológii. Moje meno je Monika Tináková, zastrešujem komunikáciu Slovenskej akadémie vied a vy počúvate 84. epizódu nášho vedeckého podcastu. Marek, vítaj u nás. No dobrý deň, ďakujem za pozvanie. S radosťou. Marek, čo teba tak v týchto uplynulých dňoch, možno týždňoch prekvapilo, zaskočilo pri potulkách prírodou? No tak prekvapilo ma to, že už vlastne teraz na začiatku marca som videl prvú májku. To sa samozrejme môže stať aj akože predošlé roky, že tie májky vyrezajú veľmi skoro. Je to vlastne jeden z prvých hmyzov, ktorý sa dá na jar pozorovať. No, ale zaujímavé na tom to, že májka sa volá májka od slova máj. To znamená, že oni mali byť aktívne v máji. Hej, preto sú to májky. No a oni už sú vlastne aktívne už pomaly vo februári, niekedy aj dokonca v januári, keď je veľmi dobré počasie, sa dajú pozorovať. No, takže to vlastne ukazuje na to, že ako sa vlastne posúva aj fenológia týchto živočíchov napríklad. Tak to je zhruba všetko. Vlastne za túto zimu som nestihol toho o mnoho viacej pozorovať. A samozrejme ešte nejaké muchy, také obyčajné akože mesiarky, dučivky, tak oni vylezú aj počas zimných dní. Stačí len keď troška vidieť teplota nad nulu a oni sa akože chvíľku vyhrievajú, hej, na nejakom osvetlenom mieste, ale to je zhruba všetko. Inak teda ten hmyz viac menej spí. A to je zhruba všetko. Tak. Vlastne celé sa to bude točiť o tej aktivite a neaktivite, ktorá je spôsobená výkyvmi teploty, teda tými extrémne nízkymi teplotami. Rôzne živočíchy rôznym spôsobom prečkávajú tieto zimné dni. Pozrime sa na to teda, aké rôzne procesy sa u živočíchov vyvinuli, aby dokázali vzdorovať aj extrémne nízkym teplotám. A môžeme si urobiť hneď takto na úvod taký prelet živočíšnou ríšou. Začníme pri cicavcoch. Napríklad hranostaj čiernochvostý zmení farbu srsti z hnedastej na svetlosivú. Jazvec, tak ten je v takej neúplnej strnulosti, fakultatívny nepravý spánok a ješkovia, tak to sú tí praví zimní spáči. Ako je to teda u cicavcov? No, u cicavcov je najčastejší model ten, že to proste vydržia tú zimu. Tým, že majú relatívne obmedzené schopnosti, tak môžu akože migrovať do oblasti, kde je povedzme menej snehu, tak to robia hlavne teda veľké zvieratá. Niektoré ostávajú tam, kde ich tá zima prikvačí, tak kamziky povedzme. Ale pravda je, že veľká časť, hlavne teda drobných cicavcov, pre ktoré je teda potrava počas zimy nedostupná, tak hibernujú. To je vlastne najčastejší spôsob pre nejaké drobné, typický príklad okrem teda ježka sú napríklad cisle, svište, tie sú asi akože vysoko v horách, tam v tej ako snehovej nádielke, čo tam je v Tatrách, tak by si sotva niečo dokázali nájsť a potom ešte netopiere. Tie vlastne takisto prespávajú zimu v nejakých ukrytoch, čo je ľahko pochopiteľné, lebo tak netopiere sa tie naše živia predovšetkým hmyzom a v zime toho hmyzu není tak veľa. Taká zaujímavosť je, som sa dočítala, že hibernácia, alebo teda spánok nemusí vznikať iba v dôsledku nízkej teploty. A hibernujú aj zvieratá v horúcich oblastiach Afriky, kde teplota neklesne pod 25 stupňov. Je tam sucho, málo potravy. A teda som sa dočítala, že lemúr týmto spôsobom prespí aj 7 mesiacov. Je to možné? Ja aj tak, keď si čítala, tak určite áno. To už ja neviem úplne ako posúdiť, lebo to je predsa len trošku odľahlé pre nás, ale pravda je, že aj v miernom pásme platí, že pokiaľ je veľmi dlhé a suché leto, tak aj mnohé motýle, čo nie sú cicavce, ale teda aj to hmyz, tak vlastne majú obdobie estivácie, znamená, že letného pokoja. Že keď je naozaj veľmi suché podnebie, kedy je nedostatok napríklad nektáru, tak keď je sucho, tak rastliny nedokážu produkovať dostatočné množstvo nektáru, tak tie motýle to skrátka ako tak v pokoji niekde prečkajú. Tak to som si všimol aj vlastne pri našich motýloch, že keď je naozaj veľmi teplo a sucho, tak aj inak lučné motýle sa schovajú do lesa, tam akože prečkávajú, keď je naozaj veľmi nepríjemné počasie. Takže pri tých lemúroch oni asi nemajú veľmi na výber, ale teda robia to aj naše zvieratka.
Vtáky, v tomto období čoraz viac počujeme ten vtáčí spev, pretože oni sa tak viac aktivizujú tým predĺžovaním svetla a skracovaním tmy, pokiaľ ide o deň a noc. Mnohé vtáky sú migrantmi, ale čo sa deje teda s tými, ktorí zostávajú u nás počas zimy? No, tak tie schudnú. No opäť, tým, že nie až taká veľká dostupnosť potravy, tak akože nejakú sa snažia samozrejme si dohľadať, ale nie vždy dostupná, takže postupne teda strácajú hmotnosť. No a potom sú iné vtáky, ktoré akože nie sú vyslovene migrujúce, ale sú prelietavé. Skrátka idú tam, kde teda sú tie podmienky o čosi vhodnejšie, alebo teda menej drsné, tak typicky platíš napríklad havrany, k nám prilietajú vlastne zo severu a z východu, kde je tá zima predsa len o čosi držnejšia, a naše havrany odlietajú zase smerom na juh, povedzme. Akože nejdú až do Afriky, ostávajú v rámci Európy, ale vyhľadávajú teda vhodnejšie prostredie a tam menej drsné, dá sa povedať. Podobný príklad sú aj sikorky, ktoré sú prelietavé vlastne, akože chodia hore dole po tej krajine tam, kde akurát je to pre nich tak ešte priateľné. A keď si predstavíme, že vonku je -10, tak oni sa nejakým spôsobom špeciálne zaobalia do toho svojho peria, alebo čo robia, keď tých dní už nie je teraz až tak veľa, kedy tá teplota klesá naozaj výrazne pod nulu, ale keď sa to stane a sú presne tie, ktoré neodleteli a zostali tu, tak čo robia? To, na čo sú prispôsobené, teda, aby som to povedal tak zrozumiteľne, no tak niektoré proste zmrznú. Že pokiaľ sú tie podmienky príliš drsné, tak nejaká časť tých jedincov to skrátka neprežije. To je normálne zase, že pre tie taký merného pásma platí, že oni majú relatívne veľké množstvo potomstva, že vlastne sikorka má 10, 8, 12 vajíčok v jednom hniezde. No a vlastne pokiaľ predpokladáme, že populácia sikoriek je stabilná a povedzme, že v priemere majú 10 mláďat, jeden pár za rok, tak to znamená, že 8 musí zomrieť. No a tak to sa deje rôznymi spôsobmi. Povedzme, že počas tej zimy je jeden zo spôsobov, že je nedostupná potrava, tak jednoducho tie mláďatá zomrú a teda populácia ostáva stabilná. Obojživelníky, tak tie zmrazia polovicu tela, aby obmedzili svoje metabolické procesy. Je to nejako tak? Oni jednak si nájdú nejaké ukryty, v zemi, kde teda ten mraz až tak veľmi neprenikne, že tá teplota sa drží okolo nuly, však to vlastne stačí, keď si človek sa zakope hlbšie, alebo teda máme zemiaky v pivnici, tak tam nemrzne, preto to robíme. Znamená, že vlastne vyhnú sa tomu mrázu. Ale viem, že niektoré obojživelníky, ktoré tomu mrázu sú vystavené, tak produkujú nejaké špeciálne proteíny, ktoré sú akože, ako sa to povie, tá nemrznúca zmes. Vlastne to, čo my si dávame do tých ostrekovačov, tak oni vlastne majú v krvi a vlastne tým zabraňujú tomu, aby tie ľadové kryštáliky poškodili ich bunky. Potom sa vlastne môže stať to, že ak by to nemali, tak vlastne ten mraz oni by síce na jar rozmrzli, ale vlastne by to už neprežili viac menej. No, takže sú obojživelníky, ktoré to takto vedia spraviť, ale teda základný spôsob je ten, že sa skryjú niekde hlbšie pod nejakého pňa alebo do pôdy, kde teda ich to ochráni pred tým mrazom. Mám, Marek, takú moju zvedavú otázku, ktorá súvisí s mojou predstavivosťou. Keď napríklad kráčame v zime lesom, naozaj sa všetky tieto živočichy, o ktorých sme sa teraz rozprávali, majú kam ukryť? Je to také, že my ideme po tom zemskom povrchu a teraz si máme predstaviť, že naozaj doslova pod našimi nohami to všetko nejakým spôsobom prečkáva, hibernuje, prespáva. Alebo sa nájdú aj živočichy, ktoré napríklad nestihnú sa zahrabať, alebo nemajú sa kam zahrabať. Alebo obrovský medveď, ktorý si nevie nájsť priestor, kde by sa zmestil. No tak ten medveď si ten priestor určite nájde, alebo si ho vytvorí. Takže vie si vyhrabať, tak je akože schopný si tú noru prispôsobiť alebo zväčšiť, povedzme, nejakú dutinu v strome, pokiaľ je dostatočne veľká. Ten medveď nie je až taký strašne veľký. Čo sa týka ostatných živočichov, tak veľmi záleží na tom, že rôzne živočichy majú skrátka rôzne adaptácie na toto. Tak samozrejme, že v pôde je to také akože relatívne bezpečné, je to chránené, tým, že tam vlastne je veľké množstvo organického odpadu a on zároveň sa tak pomaličky rozkladá, tak to generuje nejaké teplo, hlavne ak je to tam viacej, takže to tiež vlastne ochraňuje troška tie živočichy pred zamrznutím. No ale sú aj iné spôsoby, napríklad náš bežný motýl, duhovec väčší, to je taký už veľmi pekný motýl, bežný, tak on zimuje vlastne hore na stromoch. Tá husenica vlastne sa vyvíja, žerie teda topolové listie alebo vrbové, ale neschádza dole na zem kvôli hibernácii, ale ostáva v korunách stromov. Ona si vlastne urobí také, sa to volá, že hibernákulum, vlastne si spletie z listov taký akoby obal. A vlastne to nie je všetko. Ešte ako ochranu pred zamrznutím robí to, že ona sa zbaví prebytočnej vody, že ona akoby sa tak akože dehydruje, sa akoby uschne, čo ju vlastne chráni pred tým poškodením mrazovými ľadovými kryštálikmi, ktoré by z nej vznikli. A vlastne na jar, keď sa akože preberie z tej hibernácie, tak najskôr pije. Vlastne znova obnoví tú svoju akože prirodzený obsah vody, ktorý má v tele a potom dokončí ten cyklus.
Takže tie, ktoré nestihnú sa akože primeraným spôsobom pripraviť na to zimu, tak tie proste umrú, ale sú živočichy, ktoré sú schopné zvládnuť aj zamrznutie, len musia byť na to pripravené. Marek, prejdime ešte na plazy a ryby a potom prejdeme na tvoju srdcovku a to je hmyz. Takže plazy pretrvávajú v stave nehybnosti pri určitej teplote, ryby sa skrývajú v blate. Je to tak? No pokiaľ viem, tak tie ryby naozaj, akože pokiaľ je zamrznutá hladina, tak vlastne veľmi nepríjmajú potravu a sú tak akože v takom pokoji, viac menej teda aspoň kapre ležia na dne, tak struhy asi neležia, lebo tak tie žijú v tečúcich vodách, tí majú troška odlišné. No a tie plazy tie tiež sú z nejakej chladovej strnulosti, niekde v zemi zakopané. Väčšina včiel a ôs počas zimy hibernuje, ale neupadá do stavu nečinnosti. Vnútornú teplotu svojej zimnej skupinky si včielky udržiavajú pri hladine okolo 35 stupňov Celzia. Toto teplo vytvárajú svojimi svalmi chvením. Je naozaj v úli tak teplo, aj keď vonku je napríklad -10? No to by vedeli určite lepšie včelári, ale ja to teda ešte zaramcujem trošku, že to, čo si povedala, platí pre včelu medonosnú. To si treba povedať, že ona je skutočne v tomto zmysle teplokrvná, že udržujú si stabilnú teplotu v tom úli. Sa väčšinou, keď mám prednášky alebo nejaké exkurzie pre ľudí, tak sa ich vždy pýtam, že a prečo je tá včela medonosná, hej, že a tie ostatné teda, že či si zbierajú ten med a že či to tá včela medonosná vie preto, lebo to potrebuje, alebo preto, lebo sme ju to naučili. No, tak ona to vie samozrejme sama od seba, my sme jej vlastne iba akoby prevzali nad ňou ochranu a za odmenou za tú ochranu ako si odberáme ten med od nej. Ale zmysel toho medu spočíva v tom, že počas nepriaznivého obdobia, ako je u nás teda v miernom pásme to teda zima, tak oni vlastne ujedajú tie zásoby, ktoré samozrejme vonku nie je žiadna potrava, ale oni ju majú a vlastne prežíva ten úl akoby pri vedomí, že tie včielky sú živé a postupne akoby ten roj vlastne ide potom po tých medníkoch a postupne ten med ujeda a to je vlastne palivo. Hej, to je ako keby majú nejaký zdroj energie, ako taký generátor, ktorý im vlastne generuje teplo a vďaka tomu prežívajú zimu pri vedomí. Neplatí to ale pre ostatné druhy včiel, treba si povedať. Tie samotárky, oni prežívajú tiež zimu v stave nejakej chladovej strnulosti alebo pokoja, kedy teda majú veľmi spomalený metabolizmus. Ešte by som doplnil, že z našich včiel si napríklad medové zásoby robia čmeliaky, že oni si ich robia, ale odlišné sú od včiel medonosných v tom, že oni žijú tiež spoločensky ako včela medonosná, ale ich rodiny vlastne trvajú alebo existujú len počas vegetačnej sezóny, potom vlastne zanikajú. A vlastne to, čo prežíva zimu, sú opäť iba kráľovné, oplodnené samičky, ktoré ale tiež prežívajú zimu v chladovej strnulosti, ale opäť niekde v zemi zahrabané nejakom v krtinci alebo v nejakom komposte a tak. Hej, takže aby sme rozumeli tomu, že včela medonosná je aktívna kvôli tomu, že si robí medové zásoby, to vlastne sa na tú celú sezónu pripravuje, aby tú zimu mohli takto prežiť, ale ostatné včielky to takto nerobia. Účelom hibernácie, ako sme si už aj povedali, je znižovanie vydanej energie, keď je vlastne málo dostupnej potravy. Je ale tejto dostupnej potravy teraz viac tým, že naozaj dochádza k otepľovaniu a že tie teploty sa pohybujú teda na iných úrovniach, ako sme pozorovali 2, 3, 4, 10 ročia dozadu, kedy sa robili takéto merania? Tak pravda je to, že sa vlastne postupne otepluje. Vidno to napríklad na tom, že ja ako entomológ to vidím veľmi dobre na tom, že mnohé teplomilné druhy expandujú. Napríklad veľmi pekný príklad je koník stepný, to je akože taký veľmi pekný, veľký, nápadný koník, ktorý bol v minulosti známy akoby z toho úplného krajného juhu Slovenska, že tam okolo Štúrova, tam sú nejaké viaté piesky, kde teda sa vyskytoval. No a minulý rok sme ho zaznamenali napríklad pri Malackách, čo je teda zásadný posun smerom na sever a už sa dá vidieť akože skoro hoci kde na polných cestách, akože je to vyslovene expandujúci druh v súčasnosti. To isté platí aj pre iné druhy hmyzu, že nie je to iba tento jeden koník, je ich mnoho, ktoré postupne expandujú a zároveň expandujú tie severské alebo chladnomilné druhy. Takže z tohto sa dá usúdiť, že skutočne tá teplota postupne narastá. Jeden z týchto dôsledkov je, že sa predĺžuje vegetačná sezóna a tých procesov, ktoré ale sa v krajine dejú, tak je mnoho. Je ich viacero. Jeden z takých akože málo známych je, že prebieha tzv. Greening. To znamená, že tá krajina, alebo teda na planetárnej úrovni akoby narastá množstvo zelenej biomasy. Súvisí to s mnohými procesmi. Jeden z nich je teda to, že tá hranica, tá severná, tej vegetačnej sezóny vlastne sa, alebo teda toho miesta, kedy vegetácia môže vegetovať, rásť, sa vlastne posúva smerom na sever, teda tie severné oblasti, akoby tam sa výrazne predĺžuje vegetačná sezóna a teda je tam viacej stromov, povedzme, a niečo podobné. A v našej krajine, tuto okolo, je v tom miernom pásme, ale teda aj inde, je to hlavne dôsledkom toho, že ľudia zavádzajú do krajiny veľké množstvo hnojív,
hlavne teda dusíkaté hnojiva, ktoré veľmi podporujú rast vegetácie a tým teda stimulujú akoby rýchlejší rast aj stromov napríklad, ale veľa veľkej časti rastlín, tráv a tak ďalej, že vlastne tej vegetácie ako keby mnoho viacej. No, to by napríklad znamenalo, že rastlinožravé zvieratá, či už teda cicavce alebo nejaký hmyz má k dispozícii relatívne väčšie množstvo potravy, ale nemusí sa to nutne prejaviť v tom, že by ich bolo viacej, ale respektíve platí to určite pre veľké zvieratá, tak to vlastne vidíme, že tých danielov, jeleňov, srniek je akoby viacej. Jedna z príčin je aj to, že tá krajina je omnoho úživnejšia, ako bolo v minulosti. To si treba povedať, že toto je jedna z tých vecí, nie je to len kvôli tomu, že poľovníci sa akoby nedostatočne odstreľujú tie zvieratá, je to do istej miery aj týmto spôsobené. No, čo sa týka hmyzu, tak tam je to odlišné a záleží samozrejme na tom, na čo sa presne pozeráme. Ak sa vrátime k tým opeľovačom a ku včielkam, tak spomínal som, že rastliny nie sú schopné produkovať nektár, keď je nedostatok vody. No a vieme, že keď sa otepluje, povedzme, že predstavme si, že z rážok ostáva rovnaké množstvo, ale keď sa otepluje, tak vlastne väčšie množstvo vody sa vyparí. No, to znamená, že už niekedy v nejakom júli, auguste vlastne a povedzme, že bežne sa stáva, že neprší celé týždne, tak vlastne už ten pôdny horizont je presušený a rastliny tam síce sú a môžu produkovať povedzme, že ten pel, ale s nektárom je veľký problém. A to môže byť problém pre včielky, ktoré sú od veľkého množstva nektárov závislé, ale teda aj pre motýle napríklad. Takže dá sa do istej miery predpokladať, že také akože veľmi horúce a suché leto vlastne znižuje dostupnosť potravy pre opeľovače, napríklad pre motýle alebo pre niektoré včely. V týchto dňoch vlastne dochádza k prebudzaniu. Tieto procesy, ktoré sme si opísali, sa končia a väčšinou ich asi končí tá stúpajúca teplota. Prebudenie je oveľa rýchlejšie ako zaspávanie. Na prebudenie potrebujú zvieratá asi toľko energie, to je tak zhruba, ako na 10 dní spánku. Čo sa prvé aktivizuje? Nakrmiť sa alebo rozmnožiť sa? No tak poviem si to na konkrétnom príklade, tak teraz máme teraz marec a vlastne veľmi, pokiaľ ešte pár dní potrvá takéto akože vhodné počasie, tak sa začnú prebudzať čmelie kráľovné. Oni vlastne ako prvé potrebujú si nájsť niečo na jedenie. Pretože musíme si uvedomiť, že oni vlastne sa uložili na zimný spánok už minulé leto. Že oni vlastne nečakajú na jeseň, oni vlastne sa spária a vlastne hneď na to ešte počas vegetačnej sezóny si vlastne nájdu nejaký ukryt. Ideálne taký akoby nejaký kopec, severný svah, kde sú teda relatívne stabilnejšie a chladnejšie podmienky, aby ich to neprebudilo predčasne. Oni keď sa preberú, tak oni v tom čase majú za sebou viac ako pol roka spánku, tak samozrejme prvú vec, čo potrebujú si doplniť potravu. Takže vlastne hľadajú nejaké kvety, kde si môžu získať nejaký nektár. A toto, čo veľmi skoro kvitne, sú niektoré dreviny, napríklad vrby. Tie sú veľmi užitočné. Si môžete všimnúť, že napríklad vrba rakita je na jar teda obsypaná muchami aj prvými motýlmi. Napríklad niektoré babôčky sa už prebudzajú, ale tiež čmeliavkmi. To sú tie čmelie kráľovné, ktoré sa prebudili. A potom veľmi dôležité sú hluchávky. To je zase málo známe. Ľudia poznajú samozrejme snežienky, ale tie nemajú skoro žiaden nektár, respektíve je ho tam veľmi málo. Pre čmeliakov o mnoho obľúbenejšie sú hluchávky, napríklad hluchávka purpurová, tak kvitne ako vyslovene masovo. A je to veľmi dobrý zdroj pre čmeliaky, ktoré sa ráno prebudzajú. A vlastne zároveň je to kvetinka, ktorá kvitne niekedy aj v januári. Teda, že je taká veľmi otužila. Takže toto sú také dobré dva zdroje pre čmeliačiky. Keby sme to tak možno zaramcovali a možno aj uzavreli, akou hrozbou je vlastne globálna klimatická zmena pre tieto prirodzené rituály spojené s chladom, ktoré pozorujeme u živočíchov? Tak ja by som povedal, že to oteplovanie že má dva efekty. Jednak teda je to, že expandujú pochopiteľne tie teplomilné. Takže napríklad, keďže vieme, že v Európe najväčšia diverzita, budem hovoriť konkrétne o včielkach, ale tá platí to aj pre iné skupiny hmyzu. Tak včiel máme v Európe zhruba 2000 druhov a väčšina z nich žije vo mediteránnej oblasti. To je vlastne južná Európa, kde sú pre včielky veľmi dobré podmienky. Tam včielky vo všeobecnosti majú radi suché teplé leto a veľké množstvo rastlinných zdrojov, teda rastlinných druhov. Je vlastne tam obrovská diverzita rastlín, to asi botanici vedia, takže to tam veľmi dobré podmienky, preto aby tam bola veľká diverzita druhov včiel. No s tým, ako sa otepluje, tak veľká časť týchto mediteránnych druhov vlastne sa môže šíriť smerom na sever aj k nám. Takže napríklad, ak by sme hodnotili počet druhov, tak očakávame nárast, že bude ich vlastne pribúdať tých včiel, čo sa do istej miery potvrdzuje. Napríklad sme nedávno navyšiel článok, kde sme našli 11 nových druhov múch pre Slovensko. A boli to ale opeľovacie druhy múch, také, ktoré navštevujú kvety a všetky sú to druhy, ktoré majú ťažisko rozšírenia na juh od nás. Vlastne sú to teplomilné mediteránne druhy, takže vlastne robia také výsadky smerom na sever. To pekne vidieť.
akoby odvratenou alebo neúplne príjemnou stránkou toho je to, že zase tie chladnomilné druhy včiel tie týmto zase nevyhnutne trpia a sú nútené stiahovať sa smerom na sever. A na toto sú veľmi dobré napríklad čmeliaky, ktoré sú typické takže chladnomilné alebo horské včely, že vlastne najviac druhov žije práve v tých horských oblastiach teda na severe. Ale teda veľká časť druhov je aj tuto v nížinách sa vyskytuje. No a tam je pekné napríklad to, že pokiaľ by sme hodnotili tieto druhy podľa kritérií IUCN, tam sa vlastne berie do úvahy napríklad to, že areál, aký je veľký, nakoľko je fragmentovaný a aký je trend populačný pri týchto druhov jednotlivých. No tak tam napríklad veľká časť druhov vlastne vychádza čmeliakov, akože je vlastne neohrozená, že v zásade sú bežné. No ale zároveň existuje iný spôsob hodnotenia. Francúzski vedci, ktorí sa zaberajú čmeliakmi, urobili takže klimatický atlas klimatického rizika pre čmeliaky, kde sa snažili vyhodnotiť, že pridržali sa nejakých scenárov klimatického vývoja, že sa bude oteplovať, takže od toho to samozrejme závisí. A snažili sa projektovať, že akým spôsobom sa budú vyvíjať populácie čmeliakov v kontexte tých klimatických zmien. A vlastne mnohé druhy, ktoré považujeme za bežné, podľa tých IUCN kritérií, vlastne sa predpokladá, že drasticky zmenšia svoj areál v rámci Európy a že niektoré z nich úplne vymiznú. No. Takže konkrétne teda pre tieto druhy živočíchov, pre niektoré z nich, hlavne tie chladnomilné, to bude veľmi zlé. Čmeliaky by mohli byť jedna z takých vlajkových lodí tohto celého, pretože oni majú s týmto akoby veľký problém. Veľmi ťažko znášajú napríklad také tie letné horúčavy. To samozrejme zle znášame aj my, ale pre tie čmeliaky je to vyslovene akože smrteľná záležitosť. Musíme si uvedomiť, že tie čmeliaky sú relatívne veľké včely, zároveň sú chlpaté, že nevedia sa veľmi dobre ochladzovať. Zároveň, keďže musia zbierať tú potravu, vlastne musia byť metabolicky aktívne. Že musí mať vlastne, opäť podobne ako včela medonosná, aj čmeliaky majú stabilnú telesnú teplotu okolo tých 35 až 46 stupňov Celziových, ale keď sa zohrejú na vyššiu teplotu, tak nie sú schopné lietať. Že pre nich oni vlastne potom akože nie sú schopné robiť nič a vlastne po relatívne krátkom čase zomierajú. No, takže pre čmeliaky to je vlastne jednoznačne zlá správa. Marek, a keď už hovoríš o tých čmeliakoch, tak ty si mi tak rozprával o tom, že tá čmelia rodina niekedy vyzerá ako taká zaujímavá bunka ľudskej spoločnosti. Ty si to dokonca prirovnal ku kláštoru. Ako teda niekedy tie čmeliaky dokážu fungovať? No ono to funguje tak, že tá kráľovna, ona si vlastne založí hniezdo, typicky niekde v zemi a vlastne vychová si najskôr prvú generáciu, potom druhú generáciu robotníc a všetky tie robotnice sú jej céry. Takže preto vlastne je preliehavé nazvať to, že to je kláštor, lebo sú to vlastne samé ženské v tom hniezde. A teda tá kráľovná, matka, to je akože abatyša a ostatné sú rádové mníšky, ktoré sa starajú o chod toho spoločenstva. Typicky platí, že tie robotnice sú neplodné a že nerozmnožujú sa nejakým spôsobom, ale zároveň, že niektoré tie najväčšie robotnice, teda typicky z tej druhej alebo možno tretej generácie, tak tie už majú vyvinuté vaječníky a dokážu sa rozmnožovať. No, zároveň platí, že špecifikom tohoto rozmnožovania balanokrydlovcov je to, že samičky sa liahnú iba z oplodnených vajíčok, ale z tých neoplodnených sa liahnú samci. No, takže tie samičky, teda tie robotnice, ktoré sú už teda dostatočne vyvinuté, majú vajíčka, teda dokážu klásť vajíčka a zároveň sa s nikým nespárili, tak vlastne dokážu tie vajíčka klásť, ale z nich sa liahnú iba samci. Takže to by sme mohli nazvať, že to je v úvodzovkách nepoškvrnené počatie, že tá samička bez toho, že by sa spárila, tak dokáže mať vlastné potomstvo. Teda vlastného samčeka a kebyže teda ten samček dospie, tak ten už sa môže rozmnožovať, takže dokáže si takýmto spôsobom zabezpečiť to potomstvo. Že aj ona by mohla mať nejaké deti, takýmto spôsobom. No, ale tu vlastne naráža na tú kráľovnú matku, ktorej sa toto nepozdáva, že ona vlastne uprednostňuje vlastných synov pred vlastnými vnukmi. No, takže ona vlastne, keď pristihne samičku, takú teda robotnicu, pri tom, že takéto niečo robí, tak ju akože zbije v úvodzovkách, tak po čmeliakovsky, že nejak akože sa snaží nejak prefackať v úvodzovkách, no a potom vlastne zožerie to vajíčko. Alebo teda zlikviduje. No, takže môžeme povedať, že tá čmelia rodina je vlastne podobne možno ako tá ľudská, že sú nejaké vnútorné konflikty a že ona vlastne tá babka požiera svojich vlastných vnukov. To znamená, že taká kanibalka. Je to trošku, ja som to nazval, že babka kanibalka. Tá čmelia rodina je takáto akože srandovná z ľudského pohľadu. Tam množstvo takýchto ďalších zaujímavostí, o ktorých sme až donedávna vlastne ani nevedeli. No, takže to aj čmeliaky majú teda veľmi taký zaujímavý až napínavý životný štýl. No.
Takže keď máme niekedy nejaké spôsoby správania, stačí sa pozrieť do tej živočíšnej ríše, že vlastne odkiaľ to všetko áno, že tam vlastne človek uvidí, že vlastne, že to, že aj v našej spoločnosti sú pri tam nejaké konflikty, aj tak my máme tendenciu si tu, tým, že málo vieme, častokrát do tej prírode máme tendenciu si ju idealizovať, že ako žijú akoby v takej harmónii, ale keď sa človek pozrie bližšie, tak vlastne uvidí, že tie konflikty sú univerzálne a žijú a teda vyskytujú sa všade, kde žije veľa živočíchov pohromade a musia nejakým spôsobom koexistovať. Rubrika Buď alebo. Marek, ty si optimista alebo pesimista, keď sa teraz pozrieme na náš svet a na globálne výzvy, problémy, ktorým čelíme? No tak osobne som optimista. Akože svojím takým vnútorným prežívaním sa cítim akože optimista a snažím sa teda pozerať sa na veci s humorom a nadhľadom. Ale to teda neznamená nevyhnutne, že veci pôjdu dobrým smerom. Takže neviem povedať. Je možné, že teda mnoho vecí sa mení a že to nebude lepšie, alebo teda, že respektíve, že mnoho vecí sa bude zhoršovať. Nielen teda spoločnosti, ale aj pre tú prírodu. Ale teda osobne si zachovávam taký optimistický postoj. No, pri najmenšom za seba, že robíme to, čo sa dá. Mokrade alebo skôr lúky a pasienky? Aký biotop viac láka teba? Tak ja skôr tie lúky a pasienky, ale mokrade sú samozrejme tiež super, tým nechcem povedať, že sú zlé, tak podobne ako Picasso mal obdobie modré a rúžové, tak ľudia majú, alebo to ja mám tiež rôzne obdobia, tak teraz mám obdobie zamerané na pasienky a lúky a nelesné to spoločenstva, ale teda mokrade sú samozrejme tiež super a tiež sú veľmi dôležité a tiež trpia aj tým oteplovaním, lebo tá voda sa z nich rýchlo odparí, samozrejme. No. Káva alebo čaj? No, tak čaj, samozrejme. Tak kávu nepijem. Kamarátka hovorí, že Marek nedroguje. Takže čaj si dávam. Ty určite poznáš taký ten pocit, že nie je nič, iba si ty v priestore a ten priestor je tá nekonečná krása prírody. Je rôzne farby, vône, do toho nejaký vánok, hra svetla a tieňa. Aký je tento pocit? No, tak dobrý, čo by som povedal. Tak je to samozrejme veľmi príjemné. Za seba mám najradšej takú pozíciu, že ešte teda na jar, keď začne byť akože tak teplo, ale treba aj akože fučí, tak si lahnem taký južný svah do trávy a tam vlastne človek cíti ten rozdiel. Že vlastne keď stojí normálne akože v svojej výške plnej, tak tam vlastne akože ofukuje ho aj celkom chladno, ale už v tej trávičke tam je také pohodlné, také teplúčke a vtedy aj rozumie, že čo tam tie majky robia. Že tam je vlastne super teplo, aj tým ostatným hmyzom, že nie sa tam vlastne akože pekne vyhrievajú, tak sa tak hrám, že som chrobačík a vyhrievam sa na slnečku. Aj mi tam dobre. No. Tak krásne. Keď si v práci, tak skúmaš prírodu a keď máš voľný čas, tak ty ochraňuješ prírodu. Čo všetko robíš ešte okrem výskumu? Tak hrám sa na takého záhradkára biodiverzitného, že záhradkári pestujú rajčiny a zemiaky a ja pestujem tú biodiverzitu. Znamená, že teda som si domestikoval, tak ochočil nejaké kusky trávnikov, tam, kde bývam aj teda vo svojej práci a tam akoby nosím semienka rastlín, nejakých kvitnúcich tam rozhadzujem a dosadzám tam niektoré rastlinky, ktoré si myslím, že by mohli byť akože jednak užitočné pre tie včielky a opeľovače, jednak sú teda pekné, mám ich rád. A potom ešte samozrejme kosíme aj teda v rámci nejakých spoločných akcií. Mali sme napríklad včera brigádu v našej práci pri ústave zoológie, kde sme teda čistili to, čo som nakosil, som alebo nejaké kopky, tak sme to odnášali preč odtiaľ. Takže takto, že staráme sa troška o tie luky a snažíme sa ich v rámci našich možností udržiavať v takom dobrom stave, aby to teda bolo pekné a pokiaľ možno akože priateľné aj pre ľudí, ale aby tam sa páčilo aj tým včielkam. Keby si mal na svete vybrať len jednu lokalitu, kde by si sa teraz chcel ísť pozrieť, či už takú, kde si už aj bol, alebo aj nejakú novú, tak ktorá by to bola? No, tak to vlastne vôbec nemám takto vymyslené, že kam by som šiel, tak mám miesta, na ktoré sa rád vraciam, tak poviem aspoň moje obľúbené miesta, tak veľmi rád mám Pieščení na Zahorí, vlastne tam, kde aj bývam, to je akože veľmi zaujímavý, unikátny a akože hodnotný biotop, že tam nachádzame všetké zvieratka, ktoré inde ani na Slovensku není vidieť, alebo teda sa nachádzajú hlavne tam. A potom ešte Dunajské Luhy. Dunajské Luhy, tam sú vlastne pasienky, napríklad veľmi pekné miesto, na ktoré sa rád vraciam, tak je Veľký Lél. Je to miesto, o ktoré sa starajú ochranári už viac ako 10 rokov, možno aj už skoro 20. A vďaka tomu, že tam dlhodobo prebieha nejaký taký pekný manažment, že tam pasú nejaké zvieratka, je tam veľká diverzita tých zvierat, tak je to tam veľmi pekné a veľmi teda druhovo bohaté. Je to jedna z najkrajších a teda druhou najbohatších lokalít v rámci teda tých pasienkových lokalít, ktoré kontrolujem.
Marek, rada by som vyzdvihla, že ty naozaj aj spolupracuješ s ochranármi, pomáhaš im v teréne, spolupracuješ s rôznymi vzdelávacími inštitútmi a venuješ sa aj deťom. Aké sú to pre teba tie chvíle, keď ideš napríklad so skupinkou detí do lesa a vysvetľuješ im také tie základné zákonitosti, ale čo je najdôležitejšie, pestuješ ten vzťah k prírode? No takto, že akože občas sa samozrejme dostaneme aj s deťmi von. Nie je to tak, že by toho bolo strašne veľa, ale mám záujem to robiť. Teraz napríklad pripravujeme, naplánovali sme si exkurziu do zoologickej záhrady, kde teda chceme zobrať nejaké sieťky a ideálne by bolo, keby tam prišli rodičia s deťmi. Takže dúfame, že nejakí prídu. No tak moja úloha akoby není im tam nejak strašne veľa rozprávať. Samozrejme tým rodičom sa snažím nejaké veci vysvetliť alebo povedať, podobne ako tu ale pre tie deti mi príde asi najužitočnejšie, že keď im dám nejakú sieťku a nech si chytajú, nech majú teda tú možnosť si to vyskúšať a nech to častokrát aj celkom chytí. No. Musia byť teda v tom správnom veku, samozrejme už nejaký, povedzme, že deti okolo puberty, čo už nie sú úplne deti, tak tieto možno až tak strašne im nemusí chytiť. Je dobré im pripraviť na to priestor. Ja teda vychádzam aj z vlastnej skúsenosti, že keď som bol dieťa, tak sme naháňali motýle a to, čo mi chýbalo vtedy, ja som to nevedel, bola tá sieťka. Že vlastne vďaka tomu by som sa k ním ľahšie dostal napríklad. A hlavne pre mnohé tieto deti si vzorom, o čom možno ani nevieš, ale je to veľmi dôležité pestovať tieto hodnoty, odovzdávať ich ďalej. Aká je tvoja vízia budúcnosti? Čo by sa podľa teba malo stať so svetom, v ktorom žijeme, aby sa nám tu žilo lepšie nielen nám, ale aj tým živočíchom? No takto, že akákoľvek zmena, ktorú vlastne máme urobiť, tak sa musí týkať celej spoločnosti. Že akoby mali by sme nejak vysvetľovať ľuďom, že čo je dôležité a prečo. A pre mňa je veľmi dobrá téma, akože sú práve tie opeľovače, lebo ľudia všeobecne rozumejú tomu, že tie sú dôležité. Akurát si neúplne uvedomujú to, že vlastne všetko to, čo robíme, že im vlastne škodí. Je vlastne mnoho vecí, ktoré robíme a vlastne tie sú hlavnou príčinou toho, že prečo ubúdajú, teda motýle a podobne. To nás tak akoby, je taká vnútorná rozpoltenosť pre mňa, pretože na jednej strane akoby, že chcem robiť niečo, čo je dobré, že vlastne nemali by sme akože sa správať takým spôsobom, že ubúda životný priestor pre tie ostatné živočichy, ale rastliny, ktoré tu sú s nami a teda aj hubia ďalšie organizmy. No ale zároveň platí, že na to, aby to tí ľudia chceli robiť, tak by sme im to mali vysvetliť aj tým ľuďom, ktorým je to jedno. Tak samozrejme takých bude stále veľa, možno aj väčšina. No a tam vlastne vstupujú pre mňa tie opeľovače, že vlastne dá sa povedať, že no viete, ale však tie opeľovače, oni prispievajú, to sú rádové miliardy, čo sa odhaduje ich hodnota tej ekosystémovej služby. A tam si myslím, že by sa to dalo tým ľuďom tak akože lepšie vysvetliť. Takže takto nejako si to predstavujem, že vysvetľovať tým ľuďom, že je to vlastne užitočné aj pre nás samotných a zároveň teda nezabúdať na to, že sú aj iné hodnoty ako len tie ekonomické. No. Rubrika Veda versus viera. V čo ty veríš? Tak nad týmto som sa asi nikdy nezamyslel. tak ja nie som veriaci, ale teda v mojom okolí je veľa takýchto ľudí, takže samozrejme som sa s tým stretol. Nie je to taková, že nikdy som sa nad tým nezamyslel, to nie je úplne pravda. Len neuvažujem nad tým, že v čo verím. Zameriavam sa na to, že čo je užitočné, čo je dobré. Tak to by som povedal. Marek, ďakujeme ti. Absolútne áno. Ďakujeme ti, že si prijal pozvanie do nášho vedeckého podcastu SAV. Bolo to krásne rozprávanie s tebou. Ďakujem za pozvanie. Vedecký podcast SAV vyrobila Slovenská akadémia vied. Za technickú podporu ďakujem Martinovi Bystrianskému a Katke Gálikovej. Ak sme vás dnes zaujali, vypočujte si nás opäť a odporúčte podcast aj svojim známym. Každé zdieľanie nás poteší. Budeme vďační aj za spätnú väzbu, podnety, inšpirácie, motivácie, ktoré nám môžete posielať na adresu podcast@sauba.sk.